Môžem povedať, že naša kachľová pec je takou dominantou našej domácnosti, že aj my ľudia, ktorí ju dobre poznáme, stále ku nej nejako tak podvedome prichádzame, aj keď v nej práve nehorí. Dotýkame sa jej, posedíme si na nej, deti na ňu lezú. No a určite je to aj preto, že bola stavaná s láskou a tú lásku okrem zdravého, sálavého tepla ona teraz vyžaruje, ale určite je to aj tými prírodnými materiálmi, hlína, drevo, v spojení s ohňom. To je niečo, k čomu ľudia inklinovali od pradávna. Vykurovanie kachľovou pecou má určite veľa výhod. Napríklad, že je to vykurovanie ekologické, ktoré určite prináša úsporu energií, že vám stačí zakúriť raz za 12 hodín jednou dávkou a dlho po dohorení ohňa v ohnisku tá pec vám dáva príjemné teplo. Toto teplo je podobné slnečnému žiareniu a má veľmi priaznivé účinky na organizmus. Toto sú také argumenty alebo veci, o ktorých ste možno počuli a ktoré sú také rozumom vysvetliteľné a často sa komunikujú. No a potom je tu taký pocit, ktorý ťažko opísať slovami. Je to niečo, čo naozaj treba iba precítiť, keď si sadnete ku kachľovej peci a vnímate to príjemné, čo ona vyžaruje. A to je vlastne na nej aj to najkrajšie. Naša pec je určite príťažlivá stále aj pre nás domácich, ale aj pre ľudí, ktorí ku nám prichádzajú, či už pravidelne, alebo sú u nás prvýkrát. Určite si našu pec všetci všimnú a prichádzajú k nej. Keď v nej horí, tak niekto pri nej hľadá teplo. Niekto sa pozerá do ohňa, je to pre ňoho taký relax, upokojenie a nikoho to môže nabíjať energiou. Každému možno prináša niečo iné, ale isté je, že všetci sa k nej radi vracajú. Kachľovú pec nielen, že by som odporúčila, ale určite aj odporúčam všetkým svojim známym, ktorí majú čo i len trošku možnosť dať si kachľovú pec vo svojom dome postaviť. Prináša to mnohé výhody, ktoré už som spomínala. Je to krásny dizajn, je to úspora energie, je to komfortná obsluha, ale je to potom hlavne to, že kachľová pec je jednoducho srdcom nášho domova a že keď sa vrátite po takom náročnom alebo jednoducho iba chladnom dni domov, tak okrem vašich milovaných vás objíme aj zdravé, sálavé teplo vašej pece.